Dobrý deň, sledujete ďalší diel podcastu Dialógy o sluchu. Počúvať svet okolo seba nie je pre každého samozrejmosťou, ale aj ľudia, ktorí nepočujú alebo ktorým sa sluch zhoršuje a majú problémy so sluchom, majú šancu. Náročnejšie to však majú rodičia detí, ktoré nepočujú alebo majú problémy so sluchom, no a svoje o tom vie mama Tomáša s kochleárnym implantátom Anna Ondičová. Rodina sa po stanovení diagnózy rozhodla neísť cestou okamžitej implantácie a dlhé roky využívala načúvacie prístroje, intenzívnu rehabilitáciu, logopédiu a každodennú domácu prácu. Tomáš sa úspešne integroval medzi počujúce deti a absolvoval prvé ročníky školy bez väčších obmedzení. V roku 2024 sa však jeho sluch výrazne zhoršil a načúvacie prístroje už nestačili. Rodina sa následne rozhodla pre kochleárnu implantáciu, ktorú realizoval tím doktora Martina Šucháňa v spolupráci s docentom Milanom Úrikom. No a my si rozpovieme príbeh malého Tomáša skrz našu hostku, jeho mamu Annu Ondičovú. Vítajte, dobrý deň, prajem. Ďakujem, dobrý deň. Musí to byť pre matku veľmi náročné, ani si to neviem predstaviť. Pamätáte si ten moment, keď ste prvý raz zistili, že váš syn možno nepočuje? Áno, samozrejme. Tým, že od roku 2006 sú už povinné otoakustické emisie, to znamená už pri prepúšťaní dieťaťa z pôrodnice, mi bolo naznačované, že Tomáš neprechádza emisiami, to znamená, že obidve uška vykazujú nejakú možno stratu, poruchu, nevieme, niečo tam je. Prvé informácie, môže to byť mas, plodová voda, chce to čas. Áno? Čiže pravidelné na mesačnej báze premerávania a tak sa zistí, že či to bolo o akú poruchu, respektíve o akú vadu ide. Takže takto to celé začalo. To bola moja prvá informácia, kde už boli prvé náznaky, že niečo s uškami tam je. Rodič takúto informáciu berie asi až dosť fatálne a myslí možno na to najhoršie. Ako to bolo u vás? Čo sa vám odohrávalo v hlave? Ešte som si to takto neuvedomovala. Verila som stále, že je to niečo krátkodobé, že to pominie. Ibaže my sme išli na každomesačné premeravania, to sme chodili do Humenného, v Michalovciach sa to robilo iba v nemocnici na pôrodníckom, no a my sme neprechádzali zo 3 mesiace. Ani prvý mesiac, ani druhý, ani tretí, tak nás posunuli do Košíc na detskú fakultnú nemocnicu, no a tam skrz ASSR a v celkovej narkóze Tomáša premerali a tam sme boli oboznámení o tom, že Tomáš, bola tam preukázateľná ťažká strata sluchu a šluchota. To znamená, že my sme ASSR sa merá od 1000 do tých 4000 Hz. Tomáš vykazoval na pravom aj na ľavom uchu od 80 až do 95 decibelov. Čiže tam už som prvýkrát počula, že áno, existuje kochleárny implantát ako riešenie, alebo načúvací aparát. Čoho ste sa báli v tej chvíli? Čo robiť? Lebo tam nebola predispozícia z našej strany, z rodinnej anamnézy, že by som také niečo ja mala riešiť. Pôrod bol úplne celé tehotenstvo, aj pôrod proste bez problémov. Tomáš sa narodil skoro 5-kilový silný chlapec. Takže tam bola som aj na 4D ultrazvuk. Ako matka som robila všetko preto, aby som zabranila, alebo snažila som sa, aby nebol dôvod. Takže takáto informácia, áno, bola pre mňa nečakaná. A naozaj som nevedela, čo robiť a ani kde ísť, ani čo to vlastne znamená, čo ma čaká, aký mám zachovať postup. Dozvedeli ste sa túto informáciu o tomto veľkom probléme od lekárov. Ako ste s nimi komunikovali, ale keď vám prvýkrát odporúčili kochleárny implantát, povedali ste nie. Bolo to tým, že možno ste boli trochu zmetená, vystrašená, nevedeli ste, čo ďalej? Áno, ja som, neviem prečo v podvedomí razantne odmietala kochleárny implantát. Bala som sa, myslím si, že to bolo možno málo informácií, ktorých som mala, možno. Ako matka som sa bála predsa zásahu a stále, väčšinou
pravdu povediac, som sa stretávala s negativistickými informáciami. Je to operácia, je to vážny zákrok, je to zásah do lebky, nemusí sa podariť. Čiže ja som išla tou cestou, že skúsim načúvacie aparáty. Tam mi bola hneď daná, že značka Phonak. Ale musím povedať, že ja som to obdobie, kedy ja ako matka som sa potrebovala s tou informáciou stotožniť a akým Tomáš dostal načúvacie aparáty, bolo až možno rok a pol. Čo je už neskoro, relatívne, lebo odporúča sa do pol roka, aby dieťa mala načúvací aparát, minimálne by bolo kompenzované. Takže toto bolo také, že ja som potrebovala obdobie pre seba, aby som si to vedela proste zrovnať, alebo respektíve ktorou cestou ísť. Tomáš bol vzdorovitý ako dieťa, silné tvrdohlavé dieťa, nechcelo so mnou spolupracovať, aj napriek tomu, že malo načúvacie aparaty, strhával to, nechcel mi to nosiť. Koľko mal vtedy rokov? No, rok a pol, 2. Ako ročný nastúpil do jaslí, to musím povedať. Ja som ho dala ako ročného do jaslí, lebo ja som potrebovala ako matka vedieť, že či tam náhodou nie je pridružená nejaká iná možno choroba alebo vada. Čiže som sa rozhodla, že ho dám ako ročného do jaslí. Boli to jasle naše mestské Michalovcia, kde ešte pracovali sestričky zdravotné, ktorých som potrebovala ako vedieť názor. Čiže ja som ako matka sa postavila, povedzte mi, či ešte niečo oproti toho sluchu má, či mám ešte sa na niečo zamerať. No takže on chodil s načúvákmi aj do tých jaslí. Tam som natrafila na pani riaditeľku ako veľmi ústretovú a ktorá sa nebala mi Tomáša zobrať medzi zdravé deti. Takže to klobúk dole, to si veľmi vážim a dňa, keď by som na ňu nespomenula, lebo to bola prvá osoba, s ktorou som potrebovala sa posunúť a ona mi ukázala, že dá sa to, aj napriek tomu, že nepočuje. Takže tam bola veľmi dobrá spolupráca so zdravotnými sestrami, s pedagogickým zborom, v podstate aj s pani riaditeľkou. Čiže tam to bolo veľmi dobre podchytené a ja som vedela, že sa treba zamerať iba fakt na ten sluch. Tým, že aj sopliky prišli a tak ďalej, dostala som sa na Orelo do Sečoviec, kde Tomáš mi zhadzoval tie aparaty. Hej, takže my sme sa dostali aj také alternatíva, že treba vymeniť aj značku, treba skúsiť inú. Čiže my sme prešli na značku Videx a Tomáš bol jak vymenený. Dieťa sa ukľudnilo a konečne sa s ním dalo robiť. Čiže ja môžem povedať, až od 2,5 roka som sa ako keby direktívne nastavila na dieťa, že idem s ním pracovať, tak mne to ako aj matke, kým som všetky informácie získala, čo všetko ja môžem, akým smerom ísť, jak vravím, Tomáš mal 2,5 roka. A pomohlo zmena aparátov, značky. Ako vyzeral taký ten váš bežný deň, keď sa dostal Tomáš do jaslí? Koľko úsilia to stálo? Ako to celé prebiehalo, keďže ste vraveli, že bol vzdorovitý? Čo na tom bolo tak najviac náročné? Lebo ako ste sa ho snažili socializovať? Nie len v rámci teda jaslí, ale aj v rodine, v okolí? My sme mali režim. Hej, ja som chodila aj za logopédkou, surdopédkou, ja som veľa čítala, aby som zistila, ako k takému dieťaťu pristúpiť. Takže mne pomohlo to, že som dostala direktívne veci, že ako s dieťaťom pracovať. Ja som mala s Tomášom režim, my sme mali detskú izbu, mali stôl, stoličky. Jedna skriňa tam je od vrchu po spodok s naučnými kartičkami, hej, čo všetko zvieratka, zvuky, hej, lebo Tomáš vydával zvuky, ale neslabikoval, hej, čiže ja som ho doslova až mučila, musím povedať, nezdvihlo sa do stoličky, dokedy neurobili sme to, čo máme. Hej, čiže ja som išla na logopédiu, na klinickú logopédiu ku pani Adriane Chomovej u nás v Michalovciach, veľmi pracovitá a zodpovedná a
proste fundovaná osoba, ktorá ma vedela usmerniť, ktorá ma nadirigovala na tom sedení. Takto treba s Tomášom, toto sa naučte, o týždeň prídeme, skontrolujeme a ideme ďalej. Hej. Čiže tam som vedela, že ako s Tomášom proste pracovať a Tomáš sa nepostavil zo stoličky, dokedy neurobil to, čo má. On plakal cez večer a ja som plakala po nociach. Takže musel zafungovať taký ten direktívny, striktný režim, aj keď to bolo náročné. U neho áno. Nebali ste sa toho, ako to bude v jasliach, škôlke, škole? Ako budú reagovať ostatné deti? Bala som sa, ale tam boli veľmi dobré učiteľky, ktoré... Ja som chodila medzi tých učiteľov a som im hovorila, ako pristupovať k dieťaťu. Že to musíte, ak chcete s ním komunikovať, musíte prísť oproti. Nič od chrbta, hej. To znamená, on musí aj vidieť. Začala som sa učiť posunky, Tomáš sa naučil sa odzerať. Hej, čiže to celé obdobie. My sme sa tou celou prácou a tvrdou pracou, lebo ja som využívala každú jednu minútu, ktorú som s Tomášom bola. Ak som s ním chcela rozprávať, ja som si kľakla na zem, aby ma videl, lebo to viete, 3-ročný chlapček, to je malé, on to nevidí. Čiže bežné, rutinné veci. On na kuchynskej linke sedel, videl, ako sme varili spolu. Záhrada, zvieratá, proste každá jedna minúta, ktorá bola využiteľná skrz to, že som využila aj odzeranie, aj posunok, aj načovaky museli byť dobre nastavené. Hej. Čiže my sme pochodili na veľa kliník, my sme boli v Brne, my sme boli v Prahe, my sme boli v Bratislave, my sme boli v Košiciach, čo je blízko, hej, Humene. Čiže ja som 2,5 roka chodila po tých fakultných nemocniciach a si ho dávala premerávať, či naozaj je pravda to, že moje dieťa začína počuť zvuky až od 80-90 decibelov. Keďže viete, že to je taký rečový banán, hej, 80-90 decibelov, to je v podstate asi možno hluchota, akože počuje lietadlo alebo možno pilu, hej. Takže toto sú parametre, kde fakt asi možno, že bol čas na ten kochleárny implantát. A teraz so vstupom času cez to všetko som rada, že nebol implantovaný a že sme si tou cestou prešli, lebo v tom čase v Košiciach sa tiež implantovali deti, kde dostali značku Oticon. My sme boli aj na tom oddelení a kde tiež nám dávali, že treba to zimplantovať. Tiež som odmietla tieto deti za tých 10 rokov. To by vám vedeli iné mamičky povedať, kde tie deti za tých 10 rokov Takže ste sú prešli náročnou cestou, než nastal ten moment, ktorý nastal. Ale predtým teda, než ste sa definitívne rozhodli pre kochleárny implantát, kedy ste si uvedomili, že Tomášov sluch sa zhoršuje a bolo ťažké si priznať, že tie načúvadlá už nestačia? Tomáš prešiel plynulo z jaslí do škôlky a dokonca aj do školy, lebo my sme s Videxami dostali, sa vyťahli na počutie od 30 do 55 decibelov. Čiže on počul v čase, kedy chodil do tej škôlky relatívne v poriadku. On sa naučil krásne rozprávať. On akurát nikdy nepočul v tom čase načúvakov, lebo viete, že načúvaky fungujú iba na ako keby zosilovač. Dokáže vám vyťahnuť niečo, zvyšky, hej? Zvyšky sluchu vám dokáže vyťahnuť. Toto je funkcia načúvaku. Ale Tomáš mal stratu, kde vysoké frekvencie od tých 1000-2000 ani nikdy nepočul, lebo sú nulové. Tam už nebolo čo načúvakom vyťahnuť, hej? Takže S a C on doteraz nemá čisté, alebo ich nepočul. Čiže kebyže začal kochleárny implantát i hneď od narodenia, tak by to S a C počul, lebo tá elektróda vykrýva úplne celé pásmo. Hej. No a my sme sa učili PES a PEC. Áno, to sú veci, ktoré ja som použila
gesto, aby on vedel, hej, alebo ešte k tomu pridruženú vetu, aby on vedel, o čom sa rozprávame. Aj vedela takých slov. Čiže už vtedy som videla, že prichádza o niečo, s čím, keby mal kochlárny implantát, by to mal. No, takže to bolo obdobie, kedy sme fakt z takej straty sluchu, kde od narodenia už bol navrhovaný konzílium na kochlárny implantát, my sme sa vytiahli do 5 rokov, že dieťa krásne rozprávalo. A čisto. Bez akéhokoľvek asistenta v škole, bez akokoľvek podpory. A samozrejme pedagogický zbor bol o tom informovaný. Tomáško má kochlárny implantát, je to šikovný, aktívny chlapec. Aké boli tie vaše otázky pred tou operáciou, ako to celé prebiehalo, ako ste s ním komunikovali, ako ste komunikovali s lekárskym tímom, čo ste sa najviac pýtali, čo vás zaujímalo? Viete, Tomáš mal 7 rokov a začal sa a ja som videla, že je nejaký problém. Neotáčal sa mi, ani keď mal načúvacie aparáty na uškách. A čo prvé ma napadlo, technické veci. Zlé reproduktory alebo niečo. Hej. Čiže to bolo prvé veci, ktoré som potrebovali odstrániť. A až potom som videla, že Tomáš mi nereaguje, ani keď som si bola istá, že načúvacie aparáty sú dobré. Mm-hmm. A vtedy nastal ten čas, že je tu ten čas na ten kochlárny implantát. A vtedy sme sa začali viac zamerávať na kochlárne implantáty, viac informácií sme chceli a vtedy sme boli sme na prednáške aj značky Cochlír, aj značky Medel a tam jednoznačne po zvážení hlavne technických parametroch sme sa rozhodli pre značku Medel. Rozhodli parametre ako dĺžka elektródy, kde je navrhovaná presne podľa na kochleu, na slimaka môjho Tomáša. Tam boli predoperačné MRK, CT vyšetrenia, kde vám na mieru urobí a značka Medel vám urobí elektródu. To bola jedna vec. Elektroda je hladká. Hej? Nemá tie vybežky ako napríklad v Cochlíre. To znamená, môže nastať čas, že bude treba vyťahnuť skrz možno Tomáš veľmi rád hral hokej. Ľadový nemohol, lebo proste tých nárazov sa bojím, ale keď mal načúvacie aparáty, hral hokej. Veľmi rád pláve, teraz je florbalista, zbožňuje sa potapať, to je šťastné dieťa. Takže funguje normálne, štandardne? Normálne funguje štandardne, je medzi svojimi rovesníkmi, bez odkladu. Aj napriek tomu, že sme boli zoperovaní, 3 mesiace nám to trvalo, aby sa dieťa vrátilo naspäť do školy, ale nebolo to dôvod na to, že by mal odklad. My sme za 3 mesiace dotiahli učivo, lebo ja som sa s ním učila matematiku a oné predmety, aj keď nepočul. Aj keď sa hojili rany, tak my sme vedeli robiť úlohy a príklady. Čiže boli sme počas školského roka implantovaní, ale vrátil sa. Ako to vnímal Tomáš mentálne pred tou operáciou? Akým spôsobom ste mu vysvetlili, čo sa bude diať a čo nasledovalo potom? Ako sa implementoval, teda postupne, vravili ste, že to 3 mesiace trvalo, než sa vrátil? Áno, 8-ročnému dieťaťu vysvetliť, že musí ísť na zákrok, lebo stratilo plne sluch, bolo náročné. Trvalo mi to 4 mesiace, aby som mu vysvetlila, že Tomáš musíme, lebo my nemáme na výber. Ty už nepočuješ, už nerozumieš. Musím to urobiť, lebo potrebuješ ísť ďalej. No a predstava matky, že to dieťa potrebuje byť začlenené medzi svojich rovesníkov. Tam silná psychika musí nastať, aby... No a on to pochopil a nakoniec to chcel. A čo je veľmi dôležité, je, my sme natrafili na veľmi dobrých ľudí. Konkrétne Michal Gajdoš, ktorý bol prvá kontaktná osoba pre značku Medel ako technik, on si na nás našiel čas a vysvetľoval nám, osobné stretnutie sme mali, krásne nám to odprezentoval osobne, vysvetlil veľmi trpezlivo, odborne a ja som vtedy pocitila, že nemám sa čoho bať.
len to proste posuň odborníkom, ten tvoj problém posuň odborníkov, lebo tam končíš, tam už musí nastať iný tým ľudí. A on ma nasmeroval potom na doktora Urika, na docenta Urika z Brna. Takže vybudovala sa dôvera. Áno. A už ste teda boli, dá sa povedať, presvedčené, alebo ste verili, že bude to dobré, všetko bude v poriadku. Áno. Matka potrebuje v takej chvíli mať osoby, ktorým sa nebojí zveriť svoje dieťa na operačný zákrok a na jeho budúcnosť, lebo na tom stojí celá jeho budúcnosť, ako to oni zvládnu. Hej. No a ja som bola kľudná. Ja som bola kľudná, lebo som vedela, že sa dostane do kolektívu, ako je docent Urík, prednosta Šuchaň, primárka Skalová. Takže toto bolo pre mňa upokojujúce a ja som sa nebala. V dobrých rukách odborníkov. Aký bol ten deň operácie pre vás? Ako ste to prežívali? Aj napriek tomu teda, že bola tam tá dôvera, vedeli ste, že v dobrých rukách? Všetci traja prišli pred operáciou ku mne na izbu a ja som bola kľudná. Proste, samozrejme, obavy tam boli. Boli tam obavy, lebo predsa, ale toto je dôležité pre matku. Odovzdať dieťa týmu, ktorému veríte a viete, že to zvládne. Pamätáte si tú prvú aktiváciu implantátu? Ako reagoval Tomáš? Tomáš reagoval: mama, to není toto, čo som chcel. To ja nerozumiem, ja nepočujem. Viete, tie prvé dni, prvé hodiny, to dieťa, to sú úplne iné zvuky. On počul niečo cez značovacie aparáty, teraz má úplne iný zvuk cez kochlárny implantát. Takže tie zvuky na novo sa musel naučiť, ale tým, že bol už 9,5 ročný, on má neuveriteľnú dedukciu, logiku, on má hlavu na matematiku, on má na predvídavosť, on zemepis to je jeho. On vám povie všetky vlajky na svete, priradí ku tomu hlavné mesta. Po tom všetkom, čím ste si prešli, čím si prešiel Tomáš, tak fantasticky sa to počúva. No. A ten rok a pol po implantácii, teraz čomu sa venuje tak najviac, čomu je tak najviac aktívny? Aký je Tomáš dnes? Chodí na numerickú olympiádu, florbal od rána do večera, tak je to šťastné dieťa. A čo sa týka, je istejší, je sebaistejší. On získal sebavedomie, lebo on sa vie si odkomunikovať, vie sa aj pohádať. Hej, čiže on už si vie, on má silné sebavedomie, takže on sa nebojí a ide si svoje. Ako ho podporovala jeho sestra Eliška? Áno, o 4 roky staršiu Elišku mám. Jeho sestrička, to je kus roboty za ňou. Lebo také dieťa, je tam 4-ročný rozdiel medzi nimi, oni sa spolu veľa hrali. A toto Tomášovi veľmi pridalo, je veľmi trpezlivá. Čo vám implantát komplexne priniesol ako rodine? Pokoj. Takže je to rozhodnutie, ktoré by ste určite nebrali späť. Bolo toto najlepšie rozhodnutie? Bolo toto najlepšie rozhodnutie, áno. Ťažkú cestu máme za sebou, skrz tých načúvacích aparátov. Keby sme ho dávali zimplantovať vtedy, ťažko povedať, že ako by to bolo. Určite, vtedy aspoň som mala informáciu, že po 10 rokoch to bude treba reimplantovať, tak či tak. Hej. Takže ja som získala aj ten čas, že tie technické parametre za tých 10 rokov procesorov sa zlepšili. Tomášovi sme rozhodli dať Rondo 3, to znamená, že nemá nič za uškom. Má to pekne iba magnetom pripnuté na lepke, krásne mu má bielú krytku, krásne mu to na tých jeho tmavých vlasoch vidno, čomu som aj rada, že aj ostatní vidia, že má chlapček. A pýtajú sa, čo to máš? Oni si mysleli, že to je niečo moderné, nejaký nový hit. A oni chcú, spolužiaci. Ak dnes nejaká mama nás sleduje, počúva, díva sa a sedí doma po čerstvej diagnóze svojho dieťaťa a prežíva neisté momenty, má strach, má taký strach, aký ste mali vy a prežíva to, čo ste prežívali vy, čo by ste jej odkázali?
Nie je to až také zlé, ako sa to na začiatku zdá. Máte riešenie, lebo existuje riešenie a ja som vďačná za takú alternatívu, že kochlárny implantát funguje. My sme sa jednoznačne rozhodli pre značku Medel, ale vrátim sa ešte k tomu, nepodal som jeden dôležitý atribút je, prečo sme sa tiež rozhodli pre značku Medel. Počet chybných implantovaných kusov detí. Jak vravím, toto bolo tiež pre mňa dôležité, čo ma tiež ukľudnilo a prečo jednoznačne sme išli pre tento kochlár. Aké má Tomáš plány? Čo by chcel robiť v budúcnosti? Ako 10-ročný chlapec si má nejakú predstavu, nejaké sny? No, ten by chcel byť hokejista, fandí Dukle Michalovce, ale to sa mu nesplní, teda aspoň myslím. Hokejka v ruke a počítač pred ním. Tá logika a matematika, to je jeho život a zemepis. On určite pôjde niekde do sveta, lebo ten zbožňuje more, okolité krajiny, veľmi rád cestuje. Takže myslím, že toto je jeho život. Budeme ho v tom určite podporovať. Tak ja vám veľmi, veľmi držím palce, aby ste boli zdraví. Pozdravujem Tomáška, nech sa mu darí a nech sa mu splnia jeho sny. Mojou hostkou bola inžinierka Anna Ondičová, mama 10-ročného Tomáša, ktorý má kochleárny implantát. Tak ďakujem veľmi pekne, nech sa vám darí. Ďakujem, že ste prišli. Dovidenia a ďakujem za pozornosť. Ďakujem, dovidenia.